Ešte nás čaká druhé stretnutie s modelom Škoda Yeti. V rámci technického vybavenia dostal downsizingový motor. Ide teda o malolitrážny agregát podporovaný turbodúchadlom. Má tichý chod a ochotne zatiahne od nízkych úrovní otáčok. Preverovaný exemplár disponoval pohonom so svetlou výškou 180 mm, dokázal zvládať mierne náročné terény. Ak sme zobrali na zadné pozície trojicu dospelých pasažierov, museli sa na šírku uskromniť. Pri posunutí zadného sedadla do zadnej pozície mali na kolená dostatočný priestor. Tuhšie naladený podvozok poskytoval primeranú dávku jazdného komfortu. Na bežných vozovkách vykazuje Yeti vlastnosti osobného vozidla a výborne tlmí nerovnosti. V teréne sú jeho trakčné schopnosti, v tomto prípade limitované pohonom predných kolies. 7-stupňová dvojspojková prevodovka DSG radí smerom nahor veľmi ochotne. Motor nedrží zbytočne v otáčkach. Manažment riadiacej jednotky teda dohliada na efektivitu práce pohonného reťazca. Výsledná spotreba paliva výrazným spôsobom závisí od jazdného štýlu vodiča, teda môže sa sám rozhodnúť. Yeti patrí konštrukčne medzi kompaktné športovo-úžitkové vozidlá. Znesie však konštatovanie, že pripomína mixáž automobilu typu kombi a SUV. Premyslená vnútorná variabilita ho pasuje za uznávaného spoločníka.